klasické karaoke. Tak, dobrý deň, vítame vás v novom vydaní karaoke. V minulej diskusii sme vám slúbili, že sa porozprávame s Jarom Drobným, arabistom, ktorý sa pred pár dňami vrátil z Káhyry. Takže, vítaj Jaro doma. Ďakujem. A hneď sa ťa opýtam, si smutný z toho, že si musel z Káhyry odísť evakuačným vládnym špeciálom? Priznám sa, že áno. Ako tých, mal som tam byť ešte 2 týždňa. Dosť mi je ľúto, že som to teda musel skrátiť, ten pobyt. Kvôli čomu? Ty si vlastne tam bol ako človek z akademického prostredia. To znamená, že tá situácia bezpečnostná bola už naozaj taká, že aj ty si mal pocit, alebo to bol skôr pocit vyvolaný tými správami, ktoré sa ti paradoxne dostávali aj zo zahraničia. Je tá situácia naozaj taká napätá, alebo... No práve v deň, keď som sa rozhodol, že pôjdem domov, teda že využijem tú ponuku a pôjdem vládnym špeciálom domov, tak práve v ten deň som, dá sa povedať, že prvýkrát seriózne sa trošku aj bal. Dovtedy som ani neuvažoval, že by som mal odísť, akože bola tá ponuka, ja som proste zvažoval, raz som povedal, že áno, raz, že nie. Ale tú stredu, keď som sa teda rozhodol, tak vtedy sa tá situácia naozaj že začala rapidne zhoršovať, takže... To bolo minulý týždeň v stredu. Minulý týždeň v stredu. Rapidne zhoršovať, to znamená čo? Že boli nejaké pouličné bitky, začali násilnosti? No vlastne áno. Ja som to teda nezažil priamo na vlastnej kožine nejaké bitky, ale tú stredu, keď som sa dostal do centra, tak už tam bolo vidno hľučiky promobarakovských úvodzovkách demonstrantov. Bol to vlastne nejaký provokatéri, akože vždy s palicou v ruke a snažil sa diskutovať a presvedčať ľudí o svojej pravde. Také hľučiky, ľudí sa tam schádzali, hádali sa s týmito provokatérmi, pár ľudí si to fotilo, akože boli to vlastne po tých pár dňoch, to boli také exoti, že v centre sa vyskytol niekto, kto si dovolil vlastne vystupovať otvorene pro vládne, pro režimne, teda, aby som tak povedal. Čiže tí boli považovaní za zvláštnych spoločnosti. V tej situácii áno, lebo tam nebol priestor na žiadne vystúpenie provládnych síl, tam proste centrum bolo plné demonstrantov, plné protiopozičných ľudí. Nebol tam nikto, možno bol, ale sa nejak neprejavoval, nikto, kto by teda vystupoval zvlášť nejak na obranu toho režimu. Dobre, Jaro, tak ja sa ťa opýtam ako človeka, ktorý tam bol na niekoľkých pobytov, ktorý tam pôsobil aj pracovne, ktorý tam má priateľov, je v tom prostredí ponorený, tu spôsobíš na fakulte arabistiky. Takže jednoho dňa možno aj v fakulte. Dúfajme. Na katedre arabistiky. Takže si trošku v inej pozícii ako naši nedelní mainstreamoví komentátori, ktorí zo dňa na deň museli začať písať o Egypte bez toho, aby vôbec tušili, o akej krajine píšu. Tak povedz prosím ťa našim divákom, stručne skús povedať pár vetami, o čo v Egypte ide. No stručne je ťažké, ale teda skúsim. Stručne ide o to, že ľuďom došla trpezlivosť. Proste došla trpezlivosť s režimom, ktorý ich 30 rokov ponižoval, utláčal, vykorisťoval, okrádal. A ľuďom došla trpezlivosť proste. Dobre, čiže s týmto režimom už nesúhlasia. Čo chcú teraz? Každý niečo iné, teda slobodu, demokraciu samozrejme, asi si pod tým možno niekto predstavuje niečo iné než ten druhý. Ale ja mám dojem z tých ľudí, čo som stretával na námestí, boli to skôr takí vzdelaní ľudia, rozhľadení ľudia, ľudia, pre ktorých ten Západ nebol neznámy. A naozaj, že oni chcú to, čo vidia na Západe a čo Západ im stále hovorí, že toto je pre vás to najlepšie. A oni, že áno, súhlasíme, my chceme to. Ako si teda vysvetľuješ, že dnes, keď veľká časť egyptskej spoločnosti podľa toho, čo vidíme a podľa toho, čo ty hovoríš, ašpiruje na život v takej krajine, aké sme vybudovali, dajme tomu v Európe my, tak nie sú naši politici špeciálne schopní razantne toto hnutie podporiť?
To je ťažko vysvetliť, prečo. No, naši politici, konkrétne naši politici, zase nečakajme od nich nejaký vlastný názor, hej. Vždycky budú pozerať na západ, čo príde odtiaľ, či už spoza Atlantiku, alebo aspoň z nejakých vyjadrení najbližších spojencov, takých tých silnejších. Ale prečo, keby sme to teda dali, prečo ten západ, respektíve tí politici západu nechcú alebo nedokážu, nemôžu podporiť toto demokratické hnutie, už zo strachu. Zo strachu z čoho? Z moslimského bratstva? Trebárs. Zo strachu. Ono, demokracia je pekná, pekná idea, ale to naplňanie asi nie je až také ideálne, ako si to oni teda predstavujú. Keď hovorí Amr Musa, alebo El Baradej, alebo Tariq Ramadan, teda popredné hlasy toho arabského sveta, že v Egypte nejde o nejakú fundamentalistickú náboženskú revolúciu, tak prečo tieto hlasy podľa teba nikto na západe nepočúva alebo neberie vážne a počúva skôr propagandu, lebo propaganda to skutočne je o tom, že v prípade, že Mubarak padne, sa Egypt premení na teokraciu napríklad. Ako si vysvetľuješ? Ja si to dosť dobre neviem vysvetliť, teda. To sa priznám. Ale možno je to môj problém, že predsa len tú egyptskú spoločnosť trošku poznám a jednoducho veci, ktoré možno tí západní politici pokladajú za automatické, ja viem, že automatické nie sú. Že aj ten Egypt funguje trošku ináč, než si to ľudia, ktorí čerpajú svoje informácie iba zo západných médií, alebo taký, nechcem teda nikoho uraziť, taký znalci blízkovýchodnej politiky, ktorí čerpajú svoje znalosti z nejakého jedného, dvoch internetových serverov, čo sa tomu venuje, takže... Dobre, možno, čiže ty hovoríš, že to nie je také automatické. Tak čo teda máme od toho Egyptu očakávať? Ale prečo by sme niečo mali očakávať? Ty myslíš, že treba to nechať... Nechajme tých ľudí, nech sa sami rozhodnú, čo chcú, ale berme do úvahy, že aj naše obavy z toho, čo sa tam môže diať a naše činy, ktoré z týchto obav pramenia, môžu tú situáciu dostať istým smerom, ktorý by nám až tak nemusel vyhovovať. Lebo keď teraz my nedokážeme podporiť,